Vyhrať auto za jednu STKčku? Tak to je možné iba v EasyCheck. Každý rok súťažíme o zaujímavé ceny a tento rok to bolo auto. O tom sa presvedčil aj Roman, ktorý ho vyžrebovala Vicky tieto Vianoce pri našej celoročnej súťaži. Roman, ako sa ti podarilo vyhrať? Tak bolo to veľmi easy, lebo sme v EasyCheck. Dal som recenziu, predtým som absolvoval STK a podarilo sa. Trošku šťastie, ruka žrebovateľky Vicky, no a šťastný výherca Roman. Poďme sa pozrieť na auto. Von. Ako vidíte, nebol to vtip, tuná je výhra naživo a tuná je výherca. O takéto podobné ceny, teda aj auto, môžeme súťažiť aj tento rok, takže nás nezabudnite sledovať na našich sieťach, kde budeme o všetkom informovať. Takže prejdeme samotnému odovzdávaniu tohto vozidla. Ja poprosím moju asistentku Vicky, aby odovzdala kľúče novému majiteľovi vozidla. Gratulujem za vašu výhru. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si ma potešila, máš veľmi šťastnú ruku. EasyCheck. Tak toto bude tvoje auto, že to sme sa dohodli. Áno, však mi prestala ísť palubová doska. To už sme prebrali. Ježiš, akože... Ale teda chod sa pozrieť donútra, čo tam máš, akú onu tu. Co? Pozri, vyskúšaj. Zrkadielko na nalíčenie. Toto ja nestíham. Páka? Pozri páku. Jaká páka? Toto? Čo to je? Tak ono je to. Pozri spojku. Tak není. Tak také potrebujem, aby som mohla opatko. Super. Dobre. Pekné, čisté, nové.